No, neviem. Neviem, však on v tej rúži to je... Ježiš, mňa by z nich hlava bolela z tých ostatných báb. Som si kúpila štuple do uší a existovala na štuploch, lebo však by mi odpalilo bubínky. Robte vy dvaja jedy a ja vás normálne a tam, a viem, normálne tak. Áno, robte jedy a budem like. No, dostaneš. Čo budem dneska robiť? Idem na autoškolu. Poruším vám tých moderátorov. No, to bude môj trest. Lebo vo vejci to neľúbim. Ešte chvíľa a uvidíš, čo to narobí, hello. Pekné. Robíme, kde si? Tu si. Nech sa páči. Ne. Ale áno. Pozri sa. Ja vám to dám obom na spadky a nemusíte tu ani byť, ale fakt, akože budeš robiť jedy, nepoviem na teba hovoriť ani. Co za pohár, jaký pohár, či čo? No, super. To sa volám Barbara. Áno, môžete. Čo? Však nevidím tam. Potrebujem načmárať obočie a nevidím tam. Hello. Nemám tak. Mám tam, že jeden čistiaci gel a to je všetko. To je, že všetko. Autoškola ako? V pohode, stojí. Stojí. Sused, ktorý píli drevo už od rána o 6:00, proste cvaknutý. Akože také nervy na ňom. Rozmýšľam, že mu tam pošlem nejakého poštovného holuba, ktorý mu povie, že stačí. Myslím, nechcem.
mňa ten sused už trošku akože hlava ma z neho bolí. Čiže si idem asi pospinkať, keď mám ešte nejaké 2 hoďky, kým budem musieť odísť a